období, mala som pocit, že sa nejaký obľúh mojho života uzatvára. A myslím si, že aj to naše srdce v každom z nás sa stále o niečo usiluje, o niečo bojuje. A ja si myslím, že príde k bodu, keď si povie, že už aj ja musím mať prázdniny, musím sa rozbehnúť, musím sa uvoľniť, musím sa poobzerať trošičku aj o tom, o čom je moje vnútro, o čom sú aj iní ľudia, ktorí ma doteraz obklopovali, a vlastne rozbehne sa po takej nejakej inej prázdninovej cestičke. A preto pre mňa to bol taký, taká oslobodzujúca básnička, že vlastne ako sloboda je uvoľňujúca v prvom okamihu a potom je aj trochu smutná, ale je nevyhnutná na to, aby človek mohol ísť ďalej. Nie, že by som tu chcela zbytočne rýpať a narúšať tú